Poďme sa spoločne pozrieť na jeden starozákonný príbeh o Danielovi, ale nebudeme ho dneska vyslobodzovať z jamy levou, ale skúsime sa pozrieť na to, ako to všetko začalo. V Danielovi v prvej kapitole. Aleluja. A ja verím, že dnes uvidíte v tom všetkom, čo chcem povedať, že čo chcem povedať, ja mám taký názov, ktorý vám nič nepovie a bude až na konci zmysluplný, pretože mám jednu ilustráciu, ktorú som horlivo v noci pripravil. A ten názov sa dá povedať, že taška výhovoriek a taška príležitostí. A druhý názov, ktorý vám môže prehovoriť z Božieho slova, je dôveruj Bohu a konaj dobre. Pozbuď suseda tými slovami, povedz, dôveruj Bohu a konaj dobre. Povedz ešte raz, dôveruj Bohu a konaj dobre. Alebo konaj dobré, závisí od prekladu, obi dve sú správne. A budeme hovoriť o tom, ako cirkev, ako kresťania, ako veriaci ľudia, ako svetlo sveta, soli zeme, môžeme mať vplyv v tomto svete. Ako môžeme mať vplyv tam, kde nás Boh postavil, ako môžeme kvitnúť tam, kde sme zasadení. A najprv si pozrieme proroka Daniela, pozrieme si, ako to všetko začalo v jeho živote. My sme hovorili celý mesiac o tom, ako sa približiť k Bohu a on sa potom približí k nám. A ako je dôležité, aby sme nestratili svoju slanosť. Ďakujem za vaše amen. Aby sme si zachovali svoju slanosť, aby sme si zachovali svoj vzťah s Pánom, aby sme si zachovali svoje priority. A Daniel urobil niečo veľmi podobné. Čítame od prvého verša v prvej kapitole proroka Daniela. 3. roku kráľovania Jehojakima judského kráľa prišiel Nabuchodonozor, babylonský kráľ, k Jeruzalemu a oblahol ho. A pán vydal do jej ruky Jehojakima judského kráľa aj čiastku nádob domu Božieho a dopravili do zeme Sineára, do domu svojho Boha a nádoby dopravil do domu pokladu svojho Boha. A potom povedal tomu náčelníkovi svojich dvoranínov, aby doviedol mládencov zo synov Izraelových ako z kráľovského semena, tak aj z iných popredných. Toto bolo okolo roku 605 pred Kristom, aby ste boli v obraze. Verš 4. Mládencov, na ktorých vraj nie je to nejakej vady, ktorí sú pekného vzozrenia, sú dôvtipní, v každej múdrosti vyznajúci sa vo vede, rozumejúci umeniu, a v ktorej by bola sila stáť v paláci kráľovom, aby ich vyučili písomníctvo jazyku Chaldejov. Že zobrali to najlepšie, čo Izrael mal, tých najlepších mládencov, ten najväčší potenciál tých najmúdrejších, najšikovnejších, najvzdelanejších a previedli ich, presťahovali ich z Izraela, z ich domovskej krajiny do Babylona. A vo verši 5 král chcel z nich vychovať do 3 rokov svojich najlepších mužov, chcel z nich vychovať budúcnosť Babylona, tak im vydelil na každý deň z výborného pokrmu kráľovho i z vína, z ktorého sám pil a nariadili vychovávať za 3 roky, a že keď sa dokončia tie roky, majú stať pred kráľom. A medzi nimi bol Daniel, ktorého potom nazval Baltazár, potom Sadrach, Mezach a Abednego. Ruku hore, kto pozná tento príbeh, nech sa orientujem. Väčšina z vás áno. A verš 8, tu začínam posolstvo, verš 8, a Daniel si položil na srdce. Povedz spolu so mnou. Položil si na srdce. Krásny výraz. Daniel sa rozhodol, je to jeho voľba, je to tvoja voľba, je to moja voľba. Daniel sa rozhodol, položil na svoje srdce, vzýšlo na jeho srdce, alebo takto uvážil vo svojom srdci, že sa nebude poškvrňovať pokrmom kráľovým a vínom, z ktorého on pije. A prosil náčelníka dvoraninov, že by sa nemusel poškvrňovať. Daniel sa rozhodol, že nebude mať účasť na tom pokrme, ktoré mu ponúkali, to najlepšie, čo
kráľovstvo Babylona malo, a to nebolo preto, že by chcel držať dietu, to nebolo preto, že by chcel byť, že by chcel lepšie vyzerať, ale to bolo preto, lebo toto jedlo bolo zasvecované iným božstvám. Toto jedlo, predtým ako sa podávalo, tak jeho prvotina bola zasvetená falošným božstvám a samozrejme nebolo to košer jedlo. A tak ako Žid sa rozhodol, že napriek tomu, že je v babylonskej krajine, že je v cudzine, tak sa nebude poškvrňovať pokrmom kráľovým a že si bude držať svoj vzťah s Pánom. A to ťa chcem pozbudiť dnes, aby si ty držal vzťah s Pánom v tvojom Babylone. Halleluja. Tam, kde sa nachádzame, tam, kde nás Boh postavil, aby sme nedovolili tomuto Babylonu, aby nás choval, aby nám dal svoju pečať, pretože to meno Baltazár bolo meno božstva. To je takisto krásny príklad toho, ako chcel Nabuchodonozor kráľovstvo Babylona zapečatiť alebo dať pečať na Danielovo svedomie, aby sa stal jedným z nich. Ale Daniel si povedal, keď som tu, tak si položím na svoje srdce, že sa nebudem poškvrňovať pokrmom kráľovým a že zostanem vo vzťahu s môjim Bohom, pretože môj Boh ma vie požehnať aj uprostred Babylona. Halleluja. Nemusím sa presťahovať do Izraela, nemusím prísť do Jeruzalema, nemusím byť v Bratislave, nemusím byť v Amsterdame, nemusím byť v Sydney, nemusím byť v Belgicku, nemusím byť inde, aby som bol požehnaný. Boh ma vie požehnať tam, kde ma postavil. Len si potrebujem udržať tie správne priority vo svojom živote. Voľba je na každom z nás. No Daniel sa rozhodol, že ostane verný svojmu Bohu. Nechcel sa podielať na jedle, ktoré reprezentovalo pohanský spôsob života a Boh ho za to veľmi požehnal. A ja sa dnes pýtam, koľký sú tu takí ako Daniel? Koľký z vás chcete, aby vás Boh veľmi požehnal? Halleluja. Božie požehnania sú tie, ktoré obohacujú a nepridávajú trápenia. Ak si požehnaný od Hospodina, ak je ruka Pána na tvojom živote, ak máš Božiu múdrosť, ak máš Božiu priazeň, si závidenie hodný človek. Si šťastný človek. Si človek, ktorému je čo závidieť, lebo Božia ruka, Božia múdrosť, Božia priazeň je to najlepšie, čo v živote môžeš dostať. Bez ohľadu na tvoju minulosť, bez ohľadu na to, či si presťahovaný tam, alebo nám, bez ohľadu na tvoju rodinu, na tvoje pozadie, nie je tak dôležité, odkiaľ si prišiel. Dôležitejšie, kam ideš, halleluja. Čo Boh môže spraviť v tvojom živote. Akoraz sedel ten jeden slávny muž, ktorý sa volal D.L. Moody a dnes je to známa postava, jeden z najväčších evangelistov v histórii. Obuvník, jednoduchý učeň, sedel vzadu na bohoslužbe a kazateľ kázal a to slovo sa hlboko dotklo a tá kázeň bola: svet ešte nevidel, čo Boh môže urobiť skrze jediného človeka, ktorý sa mu úplne odovzdá. D.L. Moody tam sedia, ale ja, učeň, obuvník, kto som ja, čo môžem ja urobiť? Ale povedal si, ja sa chcem odovzdať tomuto Bohu celým srdcom. A Boh z neho spravil jedno z najväčších evangelistov v histórii. Slovensko ešte nevidelo, čo Boh môže vykonať skrze jedného človeka, ktorý sa mu celé vydá. A nemusíš byť evangelista, môžeš byť obuvník, môžeš byť lekár, môžeš byť matka v domácnosti, môžeš byť pastor, misionár, čokoľvek ťa Boh povolal. Ale svet ešte nevidel, čo Boh môže spraviť skrze jedného človeka, ktorý sa mu celé vydá. Daniel si povedal, položil sa na svoje srdce, povedal: Pane, nerozumiem, prečo ma presťahovali do babylonskej krajiny, z mojej domoviny, z domu mojich otcov, tam, kde sme vzývali jediného pravého Boha. A zrazu Božia ochrana ako keby odišla, a ocitol som sa proti mojej vôli v Babylone. Ale Pane, ty môžeš byť so mnou aj v Babylone. A ja som si položil na svoje srdce, že sa nebudem poškvrňovať pokrmom kráľovým, ale zostanem verný svojmu Bohu uprostred Babylona. A Boh ho za to veľmi požehnal. Najprv ten náčelník dvoraninov nechcel zvoliť, povedal, to budem perzekvovaný, budem potrestaný za to, že vám nedávam to najlepšie. On povedal, skús nás za 10 dní. Ako budeme vyzerať. A po 10 dňoch, keď pozrel, tak boli krásnejší, boli zdravší. Halelúja, zdravý životný štýl, halelúja. Vyzerali lepšie. Mali len strovu, ako hovorí profesor Roháček v tom starom preklade. Mali len takú jednoduchú stravu, ale držali si svoj vzťah s Hospodinom a Boh ich veľmi za to požehnal. A náčelník dvoraninov povedal: OK, vidím, že vám to funguje. Tak im dal, vždycky ten kráľovský pokrm odchádzal, aj víno, ktoré mali piť, im nedal, ale dávali im jednoduchú stravu. A potom, verš 17, pozri spolu so mnou.
Chcem vás previesť niekoľkými veršami a potom vám predostriem celý koberec, ktorý verím, že Boh dnes pripravil, aby sme po ňom prešli. 17. verš v tej prvej kapitole. Týmto štyrom mládencom, Sadrak, Mezach, Abednego a Daniel, Baltazar, týmto štyrom mládencom dal Boh vedomosti a rozum, aby sa vyznali v každom literárnom umení a múdrosť. A okrem toho Danielovi dali to, aby rozumel každému videniu i snom. Boh im to dal. Boh dal vedomosť a rozum. To nebola ich vedomosť a rozum. Boh im dal tú vedomosť a rozum, aby sa vyznali v každom literárnom umení. A dali múdrosť. Povedz múdrosť. Koľko z vás chcete múdrosť? Múdrosť od Boha? Múdrosť do tvojho podnikania? Múdrosť do tvojho manželstva? Múdrosť do výchovy detí? Kto z vás to chce? Aleluja. Ja mám niekoľko múdrostí, ktoré mne Boh dal do výchovy detí. Ty už môžeš počúvať, ty už máš cez 18, Peťo. A Miškovi to nehovor. A jedna z múdrostí, keď boli malí, tak neviem, či to máte vo svojich rodinách, že niekedy deti počúvajú len, keď zvýšite hlas. Úsmev, rodičia, úsmev. Bude dobré, neboj sa, bude dobré. A keď zvýšiš hlas, nepočúvajú, zvýšiš ešte viacej. A potom počúvajú trošku a potom ho tak zvýšiš, že už musia posluchnúť. A ja som sa naučil lepšie. Napríklad, neurobím tak, že poviem, ideme spať, ale poviem, Miško, máš ešte 15 minút na hranie. A potom sa ide spinkať. Ó, 15 minút na hranie, super! Povedz múdrosť. Prečo by som mal mu okamžite prerušiť hru? Poviem, máš ešte 15 minút, poviem to samozrejme o 8, alebo o pol 8. A keď je čas spinkať, všetko je v poriadku a v kľude. Povedz múdrosť. Boh ti môže dať múdrosť do podnikania. Boh ti môže dať nápady, kam ísť, ako otvoriť nové miesta, ako otvoriť novými nápadmi, ako naplniť potreby, ktoré v spoločnosti sú. Boh dával Danielovi múdrosť, Boh dával Danielovi vedomosť. A verš 20 to ešte geometricky zvýšuje, verš 20 to ešte amplifuje, ešte to zvýrazňuje. A hovorí, a v každej veci múdrosti a rozumnosti, na ktorú sa ich vypytoval kráľ, našiel ich 10-krát zbehlejších. Nad všetkých učencov a hvezdárov, ktorí boli v celom jeho kráľovstve. 10-krát. To je dosť, nie? 10-krát múdrejší, 10-krát šikovnejší, 10-krát zbehlejší, lebo sa rozhodli nepoškvrňovať pokrmom kráľovým. Rozhodli sa byť verní svojmu Bohu. A Boh ich veľmi za to požehnal. Ste so mnou, bratia a sestry. Ale potom sa stalo, že kráľ mal sen. Ruku hore, kto pozná ten príbeh. Kráľ mal sen, ktorý ho desil. Tak zavolal všetkých učencov a hvezdárov a čarodeníkov a okultistov a chaldejov. Všetko najlepšie, čo mal. A zavolal ich pred seba a povedal, sníval sa mi sen. Nože mi ho vyložte. A učenci boli zvyknutí na to, to bola ich robota. Povedz svojim služobníkom svoj sen a my ti ho vyložíme. A on povedal, nie, chlapci, to by bolo ľahké. Povedzte mi aj sen, a jeho výklad. Povedali kráľu, a ako to myslíš? Najprv nám povedz tvoj sen a potom my ti povieme jeho výklad. A kráľ povedal, sníval sa mi sen a môj duch je hnaný nepokojom zvedieť ho. Daniel 2.1. A učenci boli v šoku, no kráľ trval na svojom. Povedal, vy ste chytráci, vy chcete oddialiť čas, vy chcete získať čas. Slovo vyšlo odo mňa. Nielenže mi poviete výklad mojho sna, najprv mi poviete sen, ktorý sa mi sníval, a potom mi ho vyložte. Učenci, hvezdári, čarodeníci, okultisti, kaldejovia, všetko najlepšie, čo malo babylonské kráľovstvo, predstúpili pred kráľa a povedali vo verši 10 a 11 v druhej kapitole, chceš pozrieť. Chaldeji odpovedali pred kráľom a riekli, niet človeka na zemi, ktorý by mohol povedať vec kráľovu,
pretože ešte niektorý král, akokoľvek veľký a mocný, nežiadal také veci od niektorého učenca, hvezdara alebo chaldea. A to je krásny verš 11. A vec, ktorú žiada král, je zriedkavá a ťažká. A nie je to iného, kto by ho mohol povedať pred kráľom, okrem bohov, ktorí však nemajú svojho obydlia s telom. A král sa veľmi rozhneval, pretože král bol zvyknutý, že čokoľvek chcel, tak mu bolo splnené. A tak vyšiel prudký a náhly rozkaz od kráľa, že majú začať zabíjať všetkých mudrcov a hvezdárov, všetkých týchto intelektuálov v Babylone, lebo mu nedokážu povedať, čo sa mu snívalo, na to, čo výklad toho, čo sa mu snívalo. A to slovo prišlo až k Danielovi, jak jeho priateľom, pretože oni boli takisto považovaní za učencov. A Danielom to nepohlo. Daniel povedal, kráľu, prečo tak náhle robíš rozhodnutie? Daj mi jeden deň. Ja sa pomodlím k svojmu Bohu a doniesiem ti nielen výklad, ale sen samotný, ktorý sa ti sníval. A tak jednu noc bol pred pánom a prosil o zľutovanie Boha nebies vzhľadom na to tajomstvo, aby neboli zahubení Daniel a jeho priatelia i s pozostalými mudrcami Babylona. Vtedy bolo tajomstvo zjavené Danielovi vo videní v noci a vtedy dobrorečil Daniel Bohu nebies. A povedal, nech je meno Božie požehnané od veku až na veky, lebo jeho je múdrosť a jeho je sila. A potom predstúpil pred kráľa, všetci vysoko postavení pohlavári boli tam. A keď som čítal tie verše, tak ma požehnal jeden oddiel, jedna časť toho verša. Chcem vám to dať ako takú pravdu na rozjímanie počas celého týždňa. Verš 27. Druhá kapitola Daniela. Daniel odpovedal pred kráľom a riekol, tajomstvo, ktoré žiada kráľ zvedieť, nemôže povedať kráľovi mudrci, ani hvezdári, ani iní učenci, alebo vešci. Teraz počúva verš 28. Avšak je Boh na nebesiach, ktorý zjavuje tajomstvá. Avšak je Boh na nebesiach, ktorý zjavuje tajomstvá. Povedz to blížnemu, ak ti to neprekáža. Avšak je Boh na nebesiach, ktorý zjavuje tajomstvá. Bratia a sestry, je Boh na nebesiach, ktorý zjavuje tajomstvá. Je Boh na nebesiach, ktorý má kľúče ku každému srdcu. Je Boh na nebesiach, ktorý pozná nielen výklad snov, ale sny samotné. Je Boh na nebesiach, ktorý rozumie tajomstvám, ktoré sú zakryté pred očami tohto sveta. Je Boh na nebesiach, ktorý ti môže poradiť, ktorý ti môže podhaliť rúško tajomstva a môže ťa voviesť do vecí, kde si ešte nikdy nebol. Môžeš kráčať po cestách, po ktorých si nikdy predtým nechodil. Môže ťa voviesť do tajomstiev, ktoré sú zakryté pre tento svet. Keď sme raz boli ešte u Vládka Vrábla, keď sme boli požehnávať tvoju reštauráciu, kedy to bolo 2 roky dozadu, rok a pol. Boli sme tam a boli tam, keďže je to niekde, kde je tá evangelická diakónia zároveň, tak tam boli aj predstavitelia evangelickej cirkvi alebo evangelickej diakónia, tak sme len požehnávali tie priestory a celý čas jedna pani tak spovzdiala na mňa, pozerala a usmievala sa na mňa. Ja mám skúsenosť s tým, že sú ľudia, ktorí takto reagujú na mňa. Asi myslím, že možno ma videli v časopise alebo niekde na internete. Raz sa mi stalo, že sme boli na Salaši, kde to je, pri tých Malackách, Koliba, a tak som tam chodil tak dookola, niekto stále takto usmieval sa, že sme si ovečky pozrieť, tam sme sa zase stretli, zase sa usmieval na mňa. A tak sme párkrát robili kolečka, už mi to nedalo, tak som povedal, prepáčte, pane, my sa poznáme? A povedal, nie. Hovorím, okej, okay, prečo sa na mňa usmievate? Vyzeráte, že ste znovuzrodený kresťan. A hovorím, to som, Boh vám požehnaj. To je dlhý príbeh. A táto pani tiež takto pozerala, tak som myslel, že sa nejak poznáme. A potom, keď sme si dávali koktail alebo čo si tam pripravil, tak som sa k nej pristavil, dobrý deň, my sa poznáme. A ona hovorí, vy ma nepoznáte, ale ja vás áno. Hovorí, bola som na vašej bohoslužbe, keď tu bol host Per Sedegård. Raz do roka tak príde na takýchto hostí a
bola modlitba, výzva na modlitbu a Per Sedegord sa modlil za nejakých ľudí a bola nás veľa, ktorí sme sedeli. A tak zrazu ste vy prišiel a začal ste sa modliť za ľudí a prišiel ste ku mne. A viete, čo ste mi povedal? Hovorím, netuším. Povedal ste mi, neobracaj sa späť ako Lotová žena. Hovorím, to si teda nepamätám. A potom, keď mi to rozprával, tak mi to cuklo, tak hovorím, aha, aj som si vtedy pomyslel, keď som to povedal, že k hosťom by som sa takto nemal správať. Že tak bez úvodu, aspoň keby som povedal, Boh ťa miluje, neobracaj sa späť ako Lotová žena. Ale ja som bez úvodu, neobracaj sa späť ako Lotová žena, išiel som ďalej. Ona plakala a plakala. A hovorí, viete čo? 3 mesiace predtým, každý deň Boh ku mne hovoril, aby som nebola ako Lotová žena a nikto o tom nevedel. A vy ste zrazu prišiel a vaše prvé slova boli, neobracaj sa späť ako Lotová žena. A vtedy som vedela, že Boh naozaj je na nebesiach a hovorí do môjho života. A nech Bohu patrí za to sláva. Ale ti chcem povedať, že Boh je na nebesiach, ktorý pozná všetky tajomstvá. A chce ťa požehnať, chce ti pomôcť, nechce ti ublížiť. Boh nie je všetečný. Boh nie je ten, ktorý by o tebe rozprával. Všetci povedia haleluja na to. Boh nie je ten, ktorý by tak prišiel do mojho ucha a začal hovoriť o tebe veci, ktoré by si nechcel, aby som vedel. Boh je veľký gentleman. Boh je milujúci, milosrdný. Ale môže niekedy použiť Daniela, môže niekedy použiť teba, aby ukázal ľuďom, že je na nebesiach a že sa o nich stará. Že má spočítaný počet vlasov na ich hlave. Viem, že pri niektorých bratoch to nie je veľká robota, ale pri niektorých sestrách je to porádna robota. Každý jeden deň má záznamy o tom, koľko vlasov ti padlo v tvojej kúpeľni a stará sa o to, aby si mala bohatý účes. Aleluja. Boh sa stará o teba! A je Boh na nebesiach, ktorý pozná tajomstvá, ktorý rozumie a zjavuje tajomstvá. Aleluja. Môj obľúbený spevák, Karman, jeho umelecké meno, spieva vo svojej piesni, prečo sa pýtate na svoju budúcnosť hviezd, keď sa môžete pýtať na svoju budúcnosť toho, ktorý tie hviezdy stvoril. To, na čo nemajú hvezdári a horoskopári a všetky tie nepodarené televízne vysielania, kde môžeš zavolať, aby si zistil, čo ťa čaká v budúcnosti. Prosím ťa, radšej daj do iných fondov svoje financie. A pýtaj sa toho, ktorý stvoril tie hviezdy. Pýtaj sa toho, ktorý je na nebesiach a pozná všetky tajomstvá. A verím, že Boh nás posiela k ľuďom okolo nás, podobne ako Daniela, aby sme boli pre nich svedectvom o živom Bohu, alebo nástrojom na to, aby nášho Boha mohli spoznať. Naberáme ten olej do svojich nádob, ako som pred 2 týždňami hovoril, tak ako tých 7 rokov hojnosti, tak ako Ananiáš, ktorý bol medzi 70. My naberáme ten olej do našich nádob, aby sme mohli dobre svietiť v tejto temnote posledných čias, ktorá je všade okolo nás. Verím, že Boh nám pomôže, aby sme dokázali vyriešiť aj ťažké prípady. Tak ako prípad Nabuchodonozora, povedali tí mudrci, to je ťažká vec, ktorú nikdy predtým nikto nežiadal. Nech bol akokoľvek mocný král. Verím, že Boh nás pomazáva a povoláva riešiť aj ťažké prípady, lebo je Boh na nebesiach, ktorý pozná každé tajomstvo. Dajme jeden veľký potles Pánovi, bratia a sestry. Aleluja. Boh je ten, ktorý nielenže pozná výklady snov, ale pozná sny samotné. Pozná plány, ktoré má s jedným každým z nás. A k tomu, aby o nich k ľuďom prehovoril, často použije teba a mňa. 1. Korinťanom 1.30. Ak si chcete nalistovať, alebo dajte aj na obrazovku 1. Korinťanom 1.30. A vy ste z neho, Kristu Ježišovi, ktorý sa nám stal múdrosťou od Boha i spravodlivosťou, i posvetením, i vykúpením. Vy ste z neho v Kristu Ježišovi. My stojíme v Kristu Ježišovi. A on sa nám stal múdrosťou od Boha. On sa nám stal spravodlivosťou, i posvetením, i vykúpením.
Tá Božia múdrosť prebýva v tebe a vo mne. Tá Božia svetosť, tá spravodlivosť, to vykúpenie v nás. A Boh častokrát skrze nás chce k ľuďom prehovárať o ich živote. Chce im zjavovať samého seba. Povedzte amen na to. My žijeme v Kristu Ježišovi. Amen. My sme v ňom a on je v nás. V starých dobách, keď prišiel veľký požiar a stravoval celé lány a celé lesy, tak farmári nemali inú možnosť, ako sa brániť proti tomu ohňu, a tak častokrát urobili niečo, čo nazývajú, že protioheň. A tak všetko okolo svojich fariem vypálili, paradoxne išli ohňom proti ohňu, a tak keď vypálili to územie okolo svojej farmy, tak oheň, ktorý sa šíril samanou alebo prériou, tak odrazu nemal materiál, ktorý mohol zožierať, lebo oni vypálili porast okolo svojej farmy a tak boli zachránení. A keď som to raz počul, tak mi Boží duch ukázal, toto sa stalo v Kristu Ježišovi, že ten oheň, ktorý tento svet mal proti nám, tak nás nemôže zasiahnuť, pretože na Golgotskom kríži Pán Ježiš Kristus nám zabezpečil vyhorené územie. Kto pochopil túto hlbokú ilustráciu? Stojíme na tom vyhorenom území v Kristu Ježišovi, kde viac nie to materiálu, ktorý by tento hriech, tento svet mohol spaľovať, a v tomto vyhorenom území, v tomto slobodnom a bezpečnom území v Kristu Ježišovi môžeme prísť k tomuto svetu a povedať: Kristus, ktorý je vo mne, sa stal múdrosťou a vykúpením a môže prehovárať do vášho života. Halelúja. Tak ťa pozbudzím, aby si takto o sebe rozmýšľal. Aby si rozmýšľal ako človek, ktorý je v Kristovi a Kristus v ňom. Boh nás posiela k ľuďom tohto sveta, aby sme ich zoznámili so živým Bohom. Nie aby sme mohli ukázať sami na seba, ale aby sme im pomohli spoznať toho, ktorý dal za nich svoj život. Ten král, keď uvidel, čo sa stalo, Nabuchodonozor, keď porozumel, že ten sen bol zjavený Danielovi, keď porozumel, že ten výklad sedel na to, čo sa mu snívalo, tak padol na svoju tvár a kláňal sa Danielovi, lebo nevedel lepšie. Dokonca rozkázal, aby mu obetovali obetné dary a vonné obete upokojujúce. Ale potom vo verši 47, ak chceš si pozrieť v Danielovi 2, 47. A takto odpovedal kráľ Danielovi a riekol: je v skutku pravda, že váš Boh je Bohom bohov a pánom kráľov a zjavuje tajomstva, keď si mohol zjaviť toto tajomstvo. Takže kráľ uznal, že váš Boh je Bohom bohov a on je pánom všetkých kráľov a on zjavuje tajomstva, keď si mi dokázal zjaviť toto tajomstvo. Halelúja. A to je naša vízia. Aby ľudia skrze naše životy mohli spoznať nášho Boha. Aby mohli poznať, že Pán Ježiš Kristus je naozaj skrieseným spasiteľom a jedinou cestou do nebeského kráľovstva. Nikto neprichádza k Otcovi len skrze Ježiša Krista. On je cesta, pravda i život. A Boh nás môže použiť ako nástroj, tak ako použil Daniela. Nie, aby sme ukázali na seba, ale aby sme ukázali ľuďom na toho živého Boha, s ktorým my žijeme každý deň. Na záver, pozrime sa do Nového zákona. Ešte mi dajte 10-15 minút, aby som vám ukázal skutky 28. Skutky 28. kapitola, keď Pavol bol na tej lodi a stroskotali na ostrove Malta. Pavol bol väzňom, ktorý sa mal plaviť do Ríma, ale bola obrovská výchrica, bol Euklidon, obrovský vietor. Myslím, že až 12 dní nemali čo jesť, boli ohlade, boli osmede, bola tma aj počas dňa, strašné podmienky. Pavol bol v putách. Verš 1 do 28. kapitole, po tých všetkých strastiach a všetkých útrapách, keď sme už boli zachránení, vtedy sme poznali, že sa ostrov volá Melita, to je po grécky, ale to je Malta. A tamojší barbari, teda pohania, nám preukázali neobyčajnú ľudomilnosť,
lebo rozložili oheň a prijali nás všetkých pre dážď, ktorý bol vtedy a pre zimu. Pavol bol v nezávidenia hodnej situácii. Pršalo a bola zima. Po 12 dní boli ohľade a ešte ho dokonca poslali nazbierať raždie na oheň. Verš 3, keď nazbieral Pavel hromadu raždia a priložil na oheň, vyšla vretenica z tepla a pripela sa mu na ruku. A ako videli barbari z viera, že visí z jeho ruky, hovorili si medzi sebou, tento človek je istotne vrah, ktorému, hoci sa zachránil z mora, nedala pomsta žiť. Ale Pavol nezaváhal, striasol z viera do ohňa a nestalo sa mu nič zlého. Oni však očakávali, že opuchne, alebo že padne razom mŕtvy. To slovo opuchne je lekársky výraz, to som si niekde naštudoval, že lekár Lukáš, ktorý je autorom skutkov apoštolov, tak tam dal, že to miesto sa malo zapáliť a malo opuchnúť. Všetci očakávali, že padne razom mŕtvy. Ale keď za veľa čakali, si vieš predstaviť tých barbarov, ako sledovali Pavla, dávam ti 5 minút, ja mu dávam 3 minúty, ja mu dávam 10 minút. A za veľa čakali. Videli, že sa mu nič zlého nedieje, zmenili svoju mienku a vraveli, že je Boh. Hovorí, že ľudia vedia zmeniť svoju mienku veľmi rýchlo. Takže Pavol bol v nezávidenia hodnej situácii a zdalo sa, že ako keby sú veci, ktoré sa dejú, sú proti nemu. Ale verš 7 je nádherný a tuto mi dovolte zakončiť. A na okolí toho miesta mal polia najpoprednejší človek ostrova menom Publius, ktorý nás prijal a 3 dni priateľsky hostil. A stalo sa, že otec Publiou ležal trápený horúčkou a červienkou, ku ktorému vošiel Pavel, pomodlil sa, vzložil na ne ruky a uzdravil ho. Povedz haleluja na to. Vzložil na ne ruky a jednoducho ho uzdravil. A stalo sa, že prichádzali ostatní na ostrove, ktorí boli nemocní a boli uzdravení, ktorí nás im mnohými cťami ctili a keď sme sa mali odplaviť, nakládli, čo bolo treba na cestu. Pavol sa ocitol ako keby proti svojej vôli, bez toho, že by sa o to pričinil na ostrove Malta. A bol v putách väzeň, ktorý mal byť predvedený pred rímskeho cisára Nera. Pršalo, bol väzeň, ktorého chceli všetci na lodi pozabíjať, ale Pavol vedel, že Kristus prebýva v ňom a že je neustále napojený na zdroj života, na toho Boha, ktorý zjavuje tajomstvá. A prišiel medzi tých Malťanov a uvidel tam náčelníka, ktorý bol chorý a uzdravil ho. A potom, keď to videli ostatní, tak celý ten kmeň, celé to miesto zažilo uzdravujúce prebudenie, vyliatie Svätého Ducha. Bratia a sestry, my sa tu takto stretávame každú nedeľu. My sa stretávame na domácich skupinách, my sa učíme. Ale svet, náš život začína, keď vychádzame z týchto dverí a ideme medzi ľudí, ktorí trpia bolestiami, ktorí trpia prekliatiami, zlorečenstvami tohto sveta. A sme povolaní ako Daniel, sme povolaní ako apoštol Pavol, aby sme im priniesli Ježiša Krista Nazareckého. Sme povolaní, aby sme prišli k ním ako Pavol, môžeš sa cítiť akokoľvek, ale Kristus v tebe neustále prebýva. Kristus je v tebe permanentne, 24 hodín denne a je pripravený skrze teba ľuďom okolo teba poslúžiť. Aleluja. Amen. Neboj sa, buď človekom, ktorý je pripravený, buď človekom, ktorý je aktívny, aby si mohol zdieľať toho Krista, ktorý je v tebe. Ja si myslím, že mne Boh dal taký dar, ja som celkom... Ja pochádzam z také malej dedinky, zo Sliača a u nás nebolo vôbec ťažké nadviazať rozhovor so susedom. Keď som nevedel, ako k nemu prísť a on akurát kosil, tak som sa pozrel cez prod a povedal som, tak čo sused, kosíte? A sused, hej, veru, kosím. Aleluja. A debata už bola. Alebo ako ten mladý muž, ktorý cestoval v autobuse, veľmi sa mu páčila tá dievčinka, ktorá sedela vedľa neho. Ale hodinu som nedokázal nadviazať rozhovor a potom si povedal, ja už to nevydržím, ona bude vystupovať. Tak sa k nej otočila a povedal, slečna, aj vy cestujete týmto autobusom? Kto z vás vie, že nadviazal rozhovor? Halelúja. My niekedy potrebujeme prekonať tie bariéry. My nepotrebujeme ako keby natláčať niečo na ľudí, ale vďaka Pánovi to, čo nám Hospodin dal, ten život, ktorý nám dal, tú pravdu, ktorú nám zjavil,
tú moc, ktorú dal do nášho vnútra, či nie je hodná toho, aby sme ju dali celému tomuto svetu, aby sme ju dali najbližším, aby sme ju dávali ľuďom, ku ktorých nám Boh pošle. Možno, že Malťania sa modlili vo svojom prostore, povedali, Bože, ak si na nebesiach, daj sa nám poznať. Možno, že otcovia, dedovia sa takto modlili po stáročia. A Boh si povedal, dobre, mám jedného svojho Daniela, jedného svojho apoštola Pavla. On je na ceste do Ríma. To nie je ďaleko do Malty. Mám pre ňo malú zastávočku. Možno sa ti stane, že sa dostaneš zo zamestnania, ktoré nie je úplne podľa tvojho gusta. Alebo stretneš ľudí, o ktorých by si povedal, Pane, dúfam, že ich nestretnem. A Boh dá, aby si ich stretol. A možno povieš, Pane, ale to nie je fér. Ale Boh možno chce teba použiť ako odpoveď na ich modlitbu. Ja som kedysi zvykol cestovať do Švédska na konferencie autobusom, keď ešte lietadlo bolo veľmi drahé. Bol niekto z vás autobusom vo Švédsku? Ondra, Ivonka, neviem, či si pamätáte, ešte starých autobusoch sme chodili, ktoré nemali klimatizáciu v lete na prelome júla, augusta a vodič mal taký veľký kýbel, vedro a klimatizáciu si robil takto manuálne. Ale bolo naozaj utrpenie s tým autobusom. A my sme tak chodívali po roky a to trvalo 35 hodín alebo koľko, ale sme chodili poznávať Pána, chodili sme na jednu úžasnú konferenciu. A raz som takto cestoval, to bola, myslím, konferencia pre pastorov a lídrov a vracal som sa z tej konferencie a vždycky som už poznal trasu naspamäť, kde sa ide. A prvýkrát vôbec v histórii, už potom nikdy viac, ten autobus išiel cez Dánsko cestou späť. To som bol hotový, že či som si nekúpil zlý cestovný listok, lebo do Dánska to odbočil. Tak som sa pýtal, ale nie, robíme výnimočne zachádzku cez Dánsko. A celý autobus bol plný, tam nebolo jedno voľné miesto, až na jedno jediné, a to bolo vedľa mňa. Všetko bolo plné a ja jediný som mal dve sedačky. Jo, jak som sa vytešoval v Pánovi. Že mám pred sebou dobrú cestu, 35 hodín a mám tam jediný, hovorí, Pane, aká priazeň. Zastali sme v Dánsku, nastupoval iba jeden človek. Hovorím, Pane, kde si sadne? Aha. A pozerám a ide mi oči vyočiť. Viete, kto to bol? Ja som počas biblickej školy, roky dozadu, predtým, ako sa toto stalo, pracoval na ČVUT, České vysoké učenie technické v Brne. Som bol na katedre fyziky a skúmal som fyzikálny šum. Hovorím, že dodnes neviem, čo to je, ale skúmal som to. Bol som vedecká pomocná sila, ja som teda študoval na stavebnej fakulte, tak niečo viem. Veľmi si ma obľúbili tí profesori, docenti, ja ich. Úžasný čas sme mali. A skoro všetkým som mohol vydať svedectvo o svojej viere, lebo sa ma pýtali, tak pane inžiniere, co to vy studujete? Ja hovorím, biblické centrum slova života. To bolo vždycky gól. Ja som bol pre nich úplne, že ty si zo Slovenska, ty si jednooký medzi slepými a ty si sem prišiel a ty si taký zvláštny, ty si taký poženaný a všetko sa mi darilo v práci. A bol tam profesor, ktorý mal európske renome a ten si ma strašne obľúbil. Povedal, pane inžiniere, vy sa nevracujete do toho Slovenska. Ku nám prijete a tu udeláte kariéru a všechno. A bola tam jedna docentka, ktorej som nikdy nehovoril o Pánovi. Veľakrát som s ňou pracoval, ale nejak to nevyšlo. A v tom Dánsku nastupuje táto docentka. A jediné voľné miesto je vedľa mňa. Hovorím, pani docentka, pane inžiniere, co tady deláte? Co tady vydeláte? A milovaný, 28-hodinová cesta, tá by sa mohla stať učiteľkou evanjelia, tá by mohla byť učiteľka na biblickej škole. Všetko, čo som vedel, som jej povedal. A verím, že Boh mi dal cez ten vzťah, ktorý sme mali cestou, cez ten rešpekt, ktorý aj získala, možno voči zručnostiam, ktoré videla v môjom živote, veľmi načúvala Božiemu slovu a bolo to Božie stretnutie. Boh si povedal, mám tu jednu docentku, ktorá tápa v živote, mám tu jedného človeka, ktorý ide cez Švédsko, ale skúsime to robiť cez to Dánsko. To nie je až taká veľká obkľuka. Jedno miesto necháme voľné, on sa bude tešiť 2 hodiny, ale potom to miesto zaplníme pani docentkou.
tak ako apoštol Pavol možno. Možno aj ty sa ocitneš v živote na mieste, ktoré by si si nevybral. Ale možno, že Boh má zámer s tým. Možno, že sa dostaneš na svadobnú oslavu alebo dostaneš sa na stretnutie zo strednej školy, zo základnej školy po 20 rokoch. Možno sa ti tam nechce, ale možno, že Boh ťa tam posiela, aby si mohol byť svedectvom o tom Bohu, ktorý je na nebesiach, ktorý zjavuje tajomstvá. Ktorý miluje každého človeka. Ktorý nemá záujem len o náboženských ľudí. Každý jeden, Nabuchodonozor, nebol veriaci človek nášho typu. Tí hvezdári a tí chaldeji, Daniel nechcel, aby zahynuli napriek tomu, že boli okultistami, ale modlil sa k Bohu, aby bol zachránený on i jeho priatelia i všetci učenci Babylona. Môže si povedať, oni sú takí hriešní, oni stále hrešia. Hriešnici sú dobrí v tom, že hrešia, preto sú hriešnici. A ty si jedného dňa bol taký istý. A dnes si Boží človek, iba Božou milosťou. Ako ten kazateľ, ktorý mal nádhernú konferenciu a vracal sa plný slávy Božej a chcel nastúpiť do výťahu, do hotela a z toho výťahu vychádzala partia podnadpitých mladých ľudí a ten kazateľ sa tak pozdvihol vo svojom srdci, povedal som, ha, ďaká ti Bože, že nie som ako títo. A Duch Svätý okamžite k nemu prehovoril a povedal, jediný rozdiel medzi nimi a tebou som ja v tebe. A jedného dňa si bol taký ako oni. A dnes žiješ inak a lepšie, ale nie preto, lebo ty si lepší, ale preto, že môj duch v tebe spravil zázračnú prácu, znovu zrodenie, prácu posvetenia, prácu milosti. A my máme mnohokrát strašne veľa výhovoriek. Ja som si vyrobil takúto tašku výhovoriek. My, kresťania, sme experti na výhovorky. Alebo ľudia ako takí, ale my, kresťania, máme svoje náboženské výhovorky. Duchovné výhovorky, kvalitné výhovorky, dobré argumentácie, poznáme písmo, vieme argumentovať, aby sme nemuseli poslúchať pána. Ale ešte to je iná taška. A to sa volá taška príležitostí. Peťko, poď, poprosím ťa, že by si... Máš tašku príležitosti a máš tašku výhovoriek. Aleluja. A povieš si, prišla docentka, aby som v autobuse jej hovoril o pánovi. A z mojej taške výhovoriek mám kvalitnú argumentáciu, čo ak na to nie je ten správny čas. Alebo čo ak nebudem mať správne odpovede? Alebo určite mu lepšie pomôže niekto iný. Škoda, že tam môj pastor nie je. Ten by vedel odpovedať. Ale ja, obuvník D.L. Moody. Čo si o mne pomyslia druhý? Kto z vás mal niekedy takú myšlienku? Dúfam, že moji blízky neprídu na zhromaždenie. Pane, daj milosť, aby neprišli. Čo si o mne pomyslia druhý? Párkrát sa mi to stalo, že prišli ľudia, o ktorých som povedal, pane, neviem, či chcem, aby títo ľudia tu práve prišli. Alebo taký obľúbený, že mám dosť vlastných problémov. Ako ja môžem slúžiť a riešiť problém druhých, keď ja sám mám svoje vlastné problémy. Ale potom je tu taška príležitostí. Závisí, do ktorej siahneš. Či siahneš do tašky výhovorek alebo do tašky príležitostí. Tieto suché zipsy, to som nečakal. Zober, Peťo, prosím ťa, ten modrý zober. Kde je modrý? Daj. Ukážu ľuďom. Čítaj spolu so mnou. Mám dosť vlastných problémov. To je taška výhovoriek. Taška príležitostí. A tak teda, kým máme čas, robme dobre všetkým. Kým máme čas,
Pavol sa necítil na to, aby pomáhal druhým. Pavol bol doráňaný na svojom tele. Pavol bol väzeň, Pavol mal ruky v putách, Pavol mal byť pár hodín predtým zabitý. Všetci tí, ktorí boli na lodi, povedali, pozabíjame väzňom, aby nikto z nich neutiekol. Pavol bol 12 dní bez jedla, bez dobrej vody. Pavol bol zmoknutý, nemal žiadnu klimatizáciu na tej lodi. A predsa činil dobro. Bratia a sestry, konajme dobre všetkým, no najmä domácim viery. Ale kým je čas, konajme dobre všetkým. Peťo, zober červený. Taška výhovory hovorí, ukáž, čo ak na to nie je správny čas? Taška príležitosti hovorí, hľa, teraz je čas práve príhodný. Hľa, teraz je deň spasenia. Možno, že tá pani docentka, možno, že Boh pracoval na tej ceste 20 rokov, aby práve na tej zastávke nastúpila vychádzajúc zo svojej konferencie a pastor Peter vychádzajúc zo švédskej konferencie. Vďaka Bohu, že som využil ten čas práve príhodný. Možno, že práve ten čas bol časom jej spasenia. Žltaj. Čítajte. Čo ak nebude mať správne odpovede? Už sa vám to stalo? Čo ak nedokážem správne reagovať? Božie slovo hovorí, Pán Ježiš, nestarajte sa vopred o to, čo by ste mali hovoriť, lebo nie ste to vy, ktorí hovoríte, ale Svätý Duch. Neviem, či sa vám to stalo, keď ste hovorili ľuďom o svojom vzťahu s Bohom, o živom Bohu, tak ste boli so tak požehnaní, že ste boli, škoda, že toto neviem nahrať na CDčko. To bolo tak dobré, to nemohlo byť zo mňa. Sám Svätý Duch vám dá správne slova. Ešte máme zelenú. Čo hovorí zelená? Stažky výhovoriek. Ukáž. Určite mu lepšie pomôže niekto iný. Taška príležitosti. A vy ste z neho v Kristu Ježišovi, ktorý sa nám stal múdrosťou od Boha. Povedz susedovi, i ty máš múdrosť od Boha. A posledná konfrontácia tašky výhovorek a tašky príležitosti. Čo si o mne pomyslia druhý? A všetci to zažívame. My chceme byť milovaní od ľudí, tak ako každý iný. Nám záleží na tom, čo ľudia o nás hovoria. Je nám dôležité, aby sme v kolektíve, v škole, v práci boli populárni, aby ľudia si nemysleli o nás to, čo nechcem, aby si mysleli. A mnohokrát sa pýtame, Pane, ale čo si o nás pomyslia, keď sa priznáme k svojej viere? Čo si o nás pomyslia, keď im povieme o tom, že sme skutoční veriaci a že sa nehanbíme za evanjelium Kristovo? A moja odpoveď je zo skutkov 5.29. Viac treba poslúchať Boha ako ľudí. A garantujem ti, že mnohí si nepomyslia o tebe nič zlého, ale povedia si, wow, tento človek je múdry, zodpovedný, tento človek dobre tu pracuje a ešte k tomu sa priznáva k svojej viere v Ježiša Krista. Mnohí si to budú považovať ako odvahu, smelosť a mnohí z nich povedia, povedz mi viacej o tvojom Bohu. Tak ako Nabuchodonozor povedal, ak si ty mohol zjaviť tieto tajomstvá, potom musí byť pravda, že tvoj Boh je živý Boh. A začal uctievať živého Boha. A potom vydal jeden veľký edikt pre všetky národy, ktoré boli v správe Babylona, že jediný pravý Boh je Hospodin, Boh Daniela. A jednoho dňa, milovaní, toto všetko zavrieme. Jednoho dňa príde koniec časov. Jednoho dňa, a to jediné, čo sa bude počítať, je koľko duší prešlo zo smrti do života a je na večnosti s Pánom. Ak ste videli ten Schindlerov zoznam, tak investoval. Koľko zachránil židov, kto vie? Koľko? Kolo 900? 1100 židov zachránil tým, ako predával všetko, čo mal. A na záver je tá scéna, ktorá pohýna srdcom, kedy mu ďakujú všetci tí židia za to, že im zachránil život. A namiesto toho, aby bol Schindler šťastný, tak plače a hovorí, keby som ešte bol predal toto auto, ešte tento prsteň, ešte by som mohol zachrániť tých 100, ešte by som mohol zachrániť možno ďalších 100 a možno tamtú rodinu a tamtú rodinu. Keď to všetko spočítame, keď to všetko počiarkneme, to, na čom naozaj záleží, je, aby ľudia mali vzťah s Bohom tu na tejto zemi a potom mohli prejsť v ten deň, kedy ich zavolá Otec, aby mohli prejsť
do kráľovstva Božieho a mohli stretnúť kráľa, mohli padnúť pred jeho tvár a povedať: Pane Ježišu, ty si naozaj živý. Teba som veril a dnes ťa vidím tvárou v tvár. To je to, na čom záleží. Postavme sa spolu.